Tak konečně, chlapci a děvčata, něco zábavné, tělocvik. Nech se páči tělocvik, pojďte, postavíme se. Postavíme se, vstáváme, tělocvik, náročné cvičení, ano, rozcvičíme si dobré ruky, takto, ano, rozcvičíme si ruky. Nie, že vám padne pešiak pri takej kľúčovej pozícii, dobre? Poriadne, cvičíme to, ano, ľavá ruka, cvičíme pešiaka, cvičíme bežu, chytíme, dobre, figurku, to je ono, dobre vám to ide, super, výborné. Dobre, teraz cvičíme, veľmi dôležité pre každého šachistu, ano? Chytím figurku, poťahním, stlačím ruky, ano? Chytím figurku, poťahním, stlačím ruky. Chytím figurku, ano? Dobre, Matiáš, nie, ľavou rukou a pravou stlačíme ruky. Ľavou rukou, chodím, stlačím, dobre. Teraz si výmena, dobre, pravou rukou, keby náhodou, dobre, pravou, poťahním, stlačím ruky, poťahním, stlačím ruky. A zrýchlina, ano, časovatie si môže byť, zrýchlime, dobre? Výborně. Dobře, Bianka, ty si minulé na turnaji trikrát stlačila superové hodiny na vedlejší šachovnici. Dobře, to se nerobí. Potom kamoška prehrala na čas. Dobře, takže to se nerobí. Dobře, ideme další. Dobře, sadnite si ještě. Dobře, to je ono. A ideme dále, cvičíme hlboký, hlboký výdych. Ano, že... Ano, to je ono, to je ono. Hlboký... Nádych a výdych. Nešťastný, ano? Dobre, aj keď stojíte na výhru, dobre? Oklamete tým super. Dobre, dobre, a teraz očný trik si dáme. Očný trik, ano? Pozerám na kráľovské krídlo, chystám pascu na dámsko krídlo. Výborne, opačne. Pozerám na dámske krídlo, super a zmetie, chystám pasu na kráľovskom krídle. Výborne, super. Výborne, dobre, to je ono. Preťahnem si chrbát, dobre, takto počas partie, kľudne. To je ono, to je ono, to je ono. A kľudne pri tom kvíľnite ruky, zdívajte, to je všetko dovolené v rámci pravidla, áno? Kľudne, aspoň trikrát počas partie, robíme to tak, to je ono. Trepujeme, áno, počas partie, kľudne môžete si zadrepovať, trošku odvedete pozornosť, super, dobre, to je ono. Tak, nie je to zákazané, nie je to pravidla, vidieť, že nemôžete trepovať, to je ono. Výborne, tak, a keď skončíte partiu a vyhráte, dúfam, že viete, čo máte robiť, okrem toho, že sa podpíše partia, rád také tieto vecičky. Keď skončíte a vyhráte partiu, od sebou, áno, od sebou, a ideme, dáme od sebou. A hneď zapnú sa kamery a ste na YouTube a zvyšujte sledovanosť, to je ono, jasné? Super, výborne, došakovania.